Vianoce sa už skončili a do Veľkej noci ešte ďaleko. Práve toto obdobie od Troch kráľov do Popolcovej stredy je fašiangovým obdobím. Tie sa slávili či už na dedinách alebo v mestách. V roku 2016 folklórny súbor Valša obnovil fašiangové tradície aj s typickým sprievodom a pochovávaním basy. Aj keď je dnešná situácia náročná a nedovoluje nám stretnúť sa a zabávať sa na fašiangovej zábave, poďme si zaspomínať, aké sú tradície fašiangov a ako sme ich slávili po minulé roky. Pani Vachová, čo vás viedlo k obnoveniu týchto tradícií fašiangových? Samozrejme, že zábava. Sme folklórny súbor a ako taký mali by sme udržiavať tradície, zvyky v tomto regióne. Naposledy sa fašiangový sprievod uskutočnil v 53. roku. Dokonca z neho ešte žijú aj pamätníci, ktorí sa ho zúčastnili. My sme sa s nimi skontaktovali, porozprávali, poradili a keďže sme sa dozvedeli, že v Holíči chodili fašiangári v krojoch, čo nebol pre nás problém, keďže kroje máme vo výbave, tak sme zorganizovali pána Dufka, ktorý nás viezol na koníko, zorganizovali sme nejakú muziku a vybrali sme sa s povolením mesta na sprievod po Holíči. Bolo to pre nás veľmi zaujímavé a samozrejme aj pre Holíčanov. Zbierali sme nejaké skúsenosti. Sme veľmi vďační všetkým ľuďom, ktorí nás privítali už po prvý raz a od tej doby chodíme k ním na fašiangy stále. Dokonca sú takí, ktorí sa pripomenú, že musíte k nám prísť, lebo to by ste ma veľmi nahnevali. Ja som veľmi šťastná, že členovia súboru chcú chodiť do fašiangových sprievodov a keďže na okolitých dedinách my nepredstavujeme len čisto Holíč, ale aj Holíč, okolie Holíča, na okolitých dedinách chodievali aj fašiangové masky, Unín, Radimov, Radošovce, tak aj my sme povolili niektorým ľuďom, ktorí sa k nám pridali, nie s radou valšákov, ale proste obyčajní ľudia, keď nás po prvom ráze videli, aj my by sme s vami išli a teda sa k nám pridali a už pre nich sme si nachystali nejaké masky. Chodíme navštevovať každý rok, keď môžeme ísť do ulic pána Dufka, pána Milotu a pána Šeniglu, ktorí ešte traja žijú z tých členov alebo účastníkov fašiangového pochodu v 53. roku z takej pripomienky, úcty, takej nostalgie. Ideme teda aj k ním ich navštíviť, potešiť a lúčime sa vždy s nimi s takými slovami: o rok sme tu zas. Aj nich to ešte tak drží, že o rok nás musia čakať, sme radi. Spomínali ste fašiangové masky. Prečo sa práve tieto masky nosia? Tieto masky sa nosia, je to podľa regiónov. Tie masky mali symbolizovať plodnosť, úrodu, nejaký rok, nejaké... Treba na Morave chodia v slamených takých odevoch porobených. A všelijako, tu sa to tak nenosilo. Ono to malo svoju symboliku, je to aj niekde na strednom Slovensku. Ja to presne nemám všetko zmapované. V Borsko-Mikuláši chodia chlapci poobliekaní za Turkov. Majú tam aj šablový tanec podľa toho tureckého. Teda chlapci chodia v krojoch a šablový tanec tancujú. Ale v Šaštíne už chodia za Turkov oblečení. Majú oblečenie ako Turci. A teda tiež tie šabla a nejaké tie tance k tomu. To je v Unine v Radimove. Tam chodia normálne v maskách, tam ani v krojoch nechodia. Sú poobliekaní za rôzne maškary. A myslím si, že z toho dôvodu, aby mohli robiť neplechu. Lebo nikto z vašich kamarádov nepríde k vám len tak a nenamaluje vám pod nos sadzami fúzy. Ale maškara si to môže dovoliť. Je to o tej symbolike, takej výzve k budúcej úrode, k plodnosti, lebo čím mal sedliak viac detí, tým viac pomocníkov mal. Takže deti boli vítané do rodín. A takže myslím si, že toto v každom regióne to znázorňovalo niečo. My sme tú tradíciu trošku pozmenili v tom zmysle, keďže máme len 4-5 chlapcov, alebo teda mužov, ktorí s nami môžu chodiť, my sme to pozmenili a pridali sme k tomu aj dievčatá.
Prvý rok to bolo z toho dôvodu, že som mala obavy, že keď vyzvú chlapci niekoho do tanca, nebudú chcieť ísť. Za tie roky, čo sa to tu nerobilo, ten sprievod, tým ľuďom to vypadlo z hlavy, ako to vyzeralo, ako to malo byť, lebo čo to bolo. Veľmi málo ľudí vždy pýtali sa ma, a čo máme, ako máme, čo máme robiť, keď prídu. No nič, len im otvoríte dvere, keď chcete niečo, môžete im naliať nejaké, ale najradšej čaj, pretože všetci sa snažili vydržať. Typické je práve, ako ste spomínali, ten fašiangový pochod, ktorý je s rekrútom, ktorý ide v čele a nesie šablu, ktorá je symbolom sily. Na tú šablu sa väčšinou napichujú nejaké teda maškrty, väčšinou teda slané, a pochod sa začína u richtára, ktorý dáva povolenie. Prečo je tomu práve tak? No, pretože richtár musí vedieť o všetkom. Richtár musí dať súhlas s takýmto veľkým zhromaždeniam. Vždy boli tie väčšie zhromaždenia také, že proste so súhlasom vrchnosti. A u nás je vrchnosť richtára, teda pán primátor. Takže my sa vždy schádzame u pána primátora, tam si požiadame o povolenie na pochôdzku. Mene folklórneho súboru Valša vám ďakujeme za pohostenie, ktoré ste pre nás prichystali. Zároveň vás žiadame o povolení sprúvodu v našom mieste. My, celý folklórny súbor Valša, sľubujeme, že tento sprúvod zanecháme ve všej slušnosti a počestnosti. Ďakujem pekne, ešte raz ďakujem za návštevu. Takže dnešný fašankový pochod povolený je? Samozrejme, aj si toho našeho prvého účastníka, ktorý vnesie tú šablu, uctí tým, že nám tam dá nejakú klobásu alebo nejakú, proste niečo nám tam vždy na tú šablu napichne, a tým sa to vlastne začína, potom už aj tí ostatní sa k tomu popridávajú. Bola, kedy to bolo tak, že čo sa prinieslo z pochôdzky, to sa zjedlo na zábave. Teraz robievame tento pochod v sobotu, ale bola, kedy sa to robilo v pondelok a v útorok. Keď bola veľká dedina, tak to trvalo aj 2 dní, než tú dedinu obišli, a až v útorok sa pochovávala basa. Tak ešte než prejdeme k tomu pochovávaniu basy, čo je, myslím, to vyvrcholenie celej tej zábavy, tak ste spomínali rôzne jedlá a dobroty, čo je práve typické pre také fašiangové jedlo tu na v Holíči. Typické sú Božie milosti, fánky, ako to kto nazve, ale je to jedno a to isté pečivo, a šišky alebo koblihy. To je zase jedno a to isté jedlo, len teda má to rôzne názvy, ktoré si to ľudia rôzne menujú. Toto boli také typické jedlá, ktoré sa na fašiangi aj ponúkali tým fašiangárom, ktorí prišli do domácnosti. Každý rok nám pani Gottliebová nasmaží čerstvých koblých, keď máme prísť k ním. Naši sa na to strašne tešia, nie len ona, aj druhí nás ponúkajú. Ďakujeme, sme veľmi vďační a hrdí na to, že si takto uctia tých našich fašiangárov. To sú také typické jedlá, ktoré sa tu ponúkajú, a nakoniec fašiangu sa robia, ale aj počas celého fašiangu sa robia tieto také zákusky akoby. No, dostávame sa tak k tomu pochovávaniu basy, k tomu samotnému obradu. Prečo je práve tomu tak a je to vlastne vyvrcholenie celej tej zábavy? Tak ako sa to deje? Je to vyvrcholenie celej tej zábavy a je to ukončenie vlastne fašiangu. Robí sa to z toho dôvodu, aby ten proste taký sek prišiel, že končí zábava a začína opravdu pôstne obdobie. Pripravujeme sa na tú veľkú noc, na tú veľkú udalosť, ktorá nás v kresťanskom svete čaká. Je to, dá sa povedať, že paródia na pohre, a teda máme tam aj kňaza vymysleného, teda ten tam je, ktorý robí ten obrad, a pritom sa spomínajú rôzne veci, čo sa počas roka na dedine stalo. Také, čo bolo smiešné, čo bolo zaujímavé. Ľudia na dedinách si to robia o tých svojich dedinčanoch. Kňaz normálne takú paródiu na tie obrady, ktoré sú pri pohrebe, všetko sa to tam udeje. Dokonca aj do mešečka vybierame, aby sme teda jaksi dodržali všetko, čo tam má byť.
No a samozrejme robia si srandu jeden z druhého, tí naši členovia, ktorí sa toho zúčastňujú. Umrela nám naša basa, plakať bude celá kasa. Včera sem ti hladkalo líčka, dnes u tebia horí svíčka. Včera sem ti chytal kolena, dneska si na márach zložená. Potom sa prevedie celý ten obrad, basa sa prikrie a tým sa basa sková. A posledné slova kňaza toho našeho teda vymysleného sú, že nezabudnite odteraz žiadne tance, žiadna zábava, že proste je koniec, pust, fašiangy skončili. A budeme teda čakať, až budeme môcť zás basu po Veľkej noci zobudiť. To je asi také, je to obdobné po všetkých tých dedinách, niekde tak, ale je to také, asi týmto končí vlastne fašiang, začína púst. A to je tá posledná kvapka z tej zábavy. Tak ja vám teda ďakujem za rozhovor, dúfame teda, že budúci rok už bude situácia lepšia, že sa fašiangy uskutočnia teda normálne a ako sa vraví, už sa fašiang kráci, už sa nenavráci. Áno. A práve teda toto obdobie končí to Popolcovou stredou, ktorá teraz bude práve 17. februára, no a teda pochovávaním basy a odbytím polnoci končí zábava a začína obdobie pôstu, obdobie stíšenia a teda kedy sa môžeme zahlbiť viacej do seba. Toto 40-dňové obdobie pôstu potom vyvrcholí teda Veľkým piatkom.